Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u sledování rozhovoru s Katkou Olekšákovou, terapeutkou techniky kvantové léčebné hypnozy. Ahoj, Katko. Ahoj. A já bych tě chtěla poprosit, jestli bys nám mohla říct, kde jsi se setkala s technikou QHHT. Tak ja som prvýkrát natrafila na túto techniku na Instagrame, prekvapivo, keď som si prezrala nejaké veci, lebo ja som začala s RTT, to je Rapid Transformational Therapy. A ako už vieme, tak tie Googleové roboty nás našli a začal mi stále ukazovať videá Dolores Cannon. A ja som tak pozrela, prv som to scrollovala, lebo tak nejaká staršia pani, účasť Ala Brokolica, tak som tak čo ona má čo povedať. Ale potom raz som sa započúvala a bolo to úplne také, ako hovorila mi z duše, proste boli to všetky veci, ktoré som odmala riešila a skutočne som si povedala, že wow, že toto znie veľmi dobre, tak som sa išla pozrieť na ich webku, čo tam mali v ponuke, čo sa teda dalo naučiť. Zistila som, že teda Dolores sama už to učiť nebude, keďže už nie je medzi nami, lebo prišla som neskoro, ale urobila som si ten prvý kurz a ten ma po tých prvých 25 sedeniach s ľuďmi presvedčil o tom, že je to fakt niečo výnimočné, že je to proste mind-blowing, ako hovorí Američania. Super. No a předtím ještě, než jsi se dostala ke QHHT, tak čím se zabývala? Tak ja som začala úplne ako silovou metodou. Teda. Silová metóda bola tá, ktorá ma vlákala už asi od 15 rokov, len nejak stále nebol čas, až som si nakoniec povedala, že teda idem do toho. A hneď na to, ako som si teda dokončila ten 4-dňový kurz silovej metódy, tak som sa dostala k RTT a to bolo niečo úplne iné, lebo to bolo spojené s hypnózou a my všetci máme strach z hypnózy, lebo si myslíme, že niekto nám povie, čo teda budeme robiť a budeme kikiríkať a neviem čo všetko, lebo stále majú v hlave tie snímky alebo scény z toho, ako robia stage hypnosis, čo je úplne niečo iné, lebo to je len v podstate na pobavenie publika, ale nie je to, čo naozaj robíme. A aj som zistila, že tá hypnoza nie je o tom, že my nevieme o sebe, ale že je to ako keby také uspanie toho nervového systému, ale tá naša myseľ je stále tam, my nie sme úplne mimo, aj keď niektorí, ktorí majú veľké šťastie, tak vedia byť úplne mimo, ale to sa nám často nestáva teda ani na tých sedeniach. A tak postupne potom to začalo tým QHHT a povedala by som to takto, že skvelá vec je aj RTT, aj QHHT, ale QHHT je také komplexnejšie, vieme tam vyriešiť viac vecí naraz. RTT je veľmi také sústredené na nejaký jeden problém alebo problémy, ktoré sú spojené s tým jedným problémom, ale QHHT je skutočne také, že môžete sa pýtať na čokoľvek, môže to byť spojené so zdravím, s budúcnosťou, s minulosťou, proste vôbec sa nekladú medze tomu, čo sa chceme opýtať a čo chceme zistiť a to je podľa mňa úplne skvelé na tejto technike. Děkuju. A mohla bys pozdílet nějaké své zkušenosti z terapii, samozřejmě při zachování soukromí těch klientů, jenom v nějaké obecné rovině? Mnoho z ľudí je prekvapených, že oni teda čakajú, že si nebudú nič pamätať, ale ja stále hovorím, že asi je to tým, že to povedomie teda už je také zdvihnuté a už to nie je o tom, že všetci dokážu úplne vypnúť. A sú prekvapení tým, že oni si pamätajú. Hej, oni teda skončíme to sedenie, oni si pamätajú, čo sa dialo, ale je to ako sen, ja stále hovorím, že tak ako keď sa ráno zobudíme, my si pamätáme úplne všetko a potom o hodinu, a čo tam bolo a už si presne nepamätám, už iba viem, kto tam bol, čo sa asi robilo, dialo, ale už nevieme presne, aj čo sme hovorili. A keď si zoberieme, že to sedenie trvá do 2 hodín, tak za tie 2 hodiny ľudia povedia skutočne veľmi veľa informácií a preto sa to aj nahráva. Potom sú takí prekvapení, že čo sa tam nahralo. Ja som bola sama prekvapená tým, čo som hovorila, že som teda bola nejaký mimozemšťan na vesmírnej lodi. Na tom som sa aj toľkom pobavila, keď som to počula, lebo to som si nepamätala. Ale veľa ľudí má dobré skúsenosti aj s tým, že skutočne prídu s nejakým zdravotným problémom a ten zdravotný problém proste po sedení nie je, čomu niekedy ja sama neverím a sa ich pýtam stále, že či naozaj je to tak. A tak hovorím, že ozvite sa mi o týždeň, o mesiac, aby som si bola istá, teda, že hej, mohlo to byť nejaké placebo, lebo ja som tiež taký neveriaci Tomáš, že čo si neviem chytiť a čo nevidím, tak to, hej, ťažko sa tomu verí, ale skutočne niektoré veci sú úplne, že wow, hej, že si hovorím, že wow, že keby sa toto každému podarilo, to by bolo fakt super. A potom je veľa klientov zistí také odpovede na otázky, o ktorých boli tiež presvedčení, že presne vedia prečo. Hej? Iba si to chceli nejako overiť. A tá odpoveď, ktorá prišla v tom tranze, je niečo úplne iné, ako čakali. Oni sú takí prekvapení, že ale veď to
To by mi v živote nenapadlo sa na to pozrieť z takéhoto uhla, hej, na danú vec. A práve to, že my zmeníme uhol pohľadu, je to, že zrazu vidíme všetky tie možnosti, ktoré okolo nás sú a my sme to predtým nevideli. Im stále vysvetľujem, keď prídu, že vy ste, lebo všetci sa teda pýtajú, že čo sa stane po tej hypnoze a čo bude, a jak sa to zmení a zmení sa svet okolo mňa, že svet sa nezmení, ani proste tá realita, ktorú my reálne vidíme, sa nezmení. Ale tak ako keď ide koník po ulici a máte klapky a tak pozera, on je fokusovaný na to, čo je pred ním, vidí len to, čo je pred ním, ale po tej terapii, ako keby sme si tie klapky dali dole a my zrazu vidíme všetky možnosti, čo sú okolo nás. A tí ľudia sú práve tým prekvapení, že zrazu proste vidia tie možnosti, čo môžu robiť v danom probléme, ako sa pohnúť ďalej. A veľa vecí je vyriešených už na tom sedení, lebo zrazu pochopia, že to vlastne vôbec nie je problém, zmenia uhol pohľadu a už to vôbec nevnímajú ako niečo, čo ich trápi. Ale také asi najväčšie veci, čo boli, to by som spomenula, jedna klientka, to bolo úplne wow. Ona mala zážitok, že bola v Egypte, bola chlapom, a sme sa na tom aj dobre smiali, že na celý čas hovorila, že aký som krásny chlap, ako po mne tie ženy pozerajú. Toto bolo asi 10 minút, bola úplne šokovaná z toho, že wow, že aká je krásna. A potom sme zistili, že vlastne bolo to v čase, kedy podpalili Alexandrijskú knižnicu. Ona vlastne bola jedným z tých strážcov tej knižnice, tých vedomostí, ktoré tam boli. A vravela, že ako to videla celé, že ako to proste pálili. A veľmi pekne sa aj opísala ako chlap, ako vyzerala a mala tetovanie, o ktorom sme teda nevedeli sme zistiť počas toho sedenia, že k čomu to je, hej, čo to znamená. No a keď vlastne prebehlo to spálenie knižnicou, a potom sa videla, ako leží v nemocnici a tam aj zomrela. Vlastne poučenie z toho bolo, že teda viac sa zaoberala tým, ako vyzerá, aká je krásna, ako tým, čo bolo jej úlohou, teda chrániť tie vedomosti. No a potom o týždeň na to mi dala vedieť, že jej sa proste po tej terapii snívali také zaujímavé sny a že dostala ako keby dovysvetlenie k celému príbehu. A že dokonca zistila, že ako vlastne, že k čomu bolo to tetovanie, že vlastne ona bola ako keby že nejaká súčasť nejakej skupiny a že mala tam takého vtáka vytetovaného a nevedela počas sedenia, že čo. A potom v tých snoch zistila, že to bol taký znak tej skupiny, ktorou oni boli a že ešte aj jej meno, ktoré v sne vlastne bolo povedané. Keď si to išla na Google vyhľadať, že čo to znamená, tak to malo súvislosť s týmto tetovaním a to bolo úplne, že som veľmi rada, že mi aj dajú vedieť ľudia takéto veci, pretože človek potom má nejakú takú spätnú väzbu, hej, a vie, že naozaj to, čo robí, že má to nejaký zmysel a že tí ľudia proste vedia potom zmeniť veľa vecí vo svojom živote. Tak niečo, nejaké konkrétnejšie príklady ešte by sme chceli. Ale pokud ti niečo napadá. Je toho veľa. Je toho veľa, aj také, že prídu napríklad s bolestiami chrbta a my zistíme, že prečo. A už bola, lebo ľudia hovoria, no ale veď keď akože nemali tí ľudia nič, tak to preto bolo, ale mala som ľudí, ktorí skutočne lekármi nemali potvrdené žiadne problémy, iba ich to stále bolelo. A potom sedenie ich to už proste nebolelo, oni zistili, prečo ich to boli, čo s tým majú robiť a ako to majú robiť, keď náhodou zase príde situácia, ktorá to spúšťa, ako s tým pracovať, aj že aj to sa dá vlastne nastaviť. A potom boli ľudia, ktorí reálne mali nejaký problém aj s tými lekármi, ale boli na liekoch a oni po tom sedení proste boli OK, čomu ja teda neviem. Aj pre mňa je to také, že že niekedy priam neuveriteľné, ale oni sa tvária, že teda, že hej, že funguje to, že proste ich to neboli. Hej, to, že či tá daná konkrétna vec, ktorú fyzicky vedeli lekári odhaliť, sa opravila, to neviem, lebo to mi nedali vedieť, ale proste ich to neboli, hej, tá bolesť je preč. Tak to je úžasné. Mě také překvapují výsledky mých klientů a vždycky chápu své pochybnosti, protože člověk chce být jako na straně říkáme bezpečnosti, to znamená být jakoby prostě spíš realista, než přehnaný optimista a chceme skutečně znát tu realitu, jaké to skutečně má léčebné důsledky. Takže chápu, ale je jako velice, řekla bych, pro mě vždycky uspokojivé a vždycky mě to natchne do dalších sezení, do další práce, když se dozvím, že to prostě někomu pomohlo, že se podařilo vlastně někoho vyléčit, zbavit ho bolestí, dát mu nějaké odpovědi. Takže to je skvělé. Dobře. Katko, když budou klienti s tebou chtít na sezení, kde je provádíš? Je to v Košiciach, ja som v Košiciach a tieto sedenia robím u seba vo fotoštúdiu, lebo ja už aj 15 rokov fotím, ja som fotografka taktiež a mám tu na to vyčlenenú takú miestnosť, kde máme kľud, je tam gauč, ja sa smiem stále, že je to hypnotický gauč. A
zatiaľ všetci boli spokojní, že je to také príjemné prostredie, tak dá sa to. Jasné. Um, Ještě uvedeme tvůj web, uh-huh. jestli můžeš Môj, říct. môj web je www.clearmind.sk, ako čistá alebo jasná myseľ.sk. Super, děkuju. Takže jestli bys chtěla něco ještě zájemcům o techniku kvantové léčebné hypnozy sdělit, tak můžeš, pověz. Ja by som ich možno rada tak upozornila na to, že veľakrát prídu ľudia, ktorí majú prečítaných strašne veľa kníh od Dolores a teda očakávajú, že to presne tak prebehne a nebudú si nič pamätať. Ale musíme sa pozrieť na to tak, že Dolores to robila takmer 50 rokov, myslím, a skutočne začala veľmi, veľmi dávno. A aj to nastavenie ľudí bolo iné. Teraz sa skutočne veľmi málokrát stane, že ten človek by upadol do takého tranzu, že si to nepamätá. A hlavne pre tých takých, ako my ich voláme, že ľavomozgových, že pre takých tých analytikov, ktorí jednoducho a proste potrebujú vidieť, chytiť si a tak, a že oni už vlastne prídu s tým, že tomu veľmi neveria, tak by som povedala, že možno je dobré, že prv sa na to nastaviť tak, že naozaj to chcem, že chcem tie odpovede, a tak je väčšia šanca, že tie odpovede skutočne aj dostanú. Lebo keď sa nastavia na to tak, že však ja tomu vlastne ani neverím a idem to len tak vyskúšať, ono potom aj tie odpovede sú také. Hej, že nevedia sa tak úplne dostať a vlastne dovoliť tej svojej logickej mysli, aby na chvíľu ustúpila a nechala hovoriť to vyššie vedomie, to podvedomie, aby sme proste naozaj sa dostali k tým vedomostiam, ktoré oni majú v sebe. Lebo keď tá logika tam stále pozerá, že čo robíme, jak robíme, čo poviete, môže to povedať, nemôže to povedať, tak ono je to potom také, že vlastne sami sa bránia tomu, aby tie odpovede získali. A otázka je možno na mieste položiť si sami otázku, že prečo sa tomu bránim. Je to strach, alebo čo ma brzdí. Takže možno je taká predpríprava na to sedenie. Ale my to všetko prejdeme na tej konzultácii, ktorú robíme predtým, ako vôbec to sedenie zabsolvujú, pretože ja si myslím, že je dobre sa o tom predtým porozprávať, už len kvôli tomu, aby nám bolo jasné, aké majú očakávania a aby sme možno aj my zbytočne neťahali človeka, nie že neťahali, ale možno mu nedávali nejaké nádeje, keď on už je presvedčený o tom, že sa to nepodarí a v takomto nastavení a stave príde na to sedenie, aby teda to nebolo také, že no veď nič sa nestalo, ale ten musí si uvedomiť, že je to od neho závislé, nie od nás, ako to bude. Takže asi toľko. Rozumím. Já zase musím říct, že si říkám někdy, když přijdou klienti, kteří velice touží si nic nepamatovat a pamatují klamaní a pak přicházejí klienti, kteří najednou si nic nepamatují a jsou překvapení, že si nic nepamatují a zase by to naopak si to pamatovat chtěli. Takže si říkám, no nikdy člověk nejde prostě vyhovět každému a zkrátka každému se nadělí přesně to, co je potřeba. Ten proces prostě je řízen těmi vyššími bytostmi, které vlastně tomu člověku nikdy nedají víc, než by unesl. A zároveň prostě celý ten proces řídí a vlastně to, co je pro toho klienta nejvhodnější, tak vždycky to dostane. Áno, toto je veľmi dôležité, čo si povedala, že nikdy sa nestalo ani mne, ani čo viem vlastne od ostatných terapeutiek alebo terapeutov aj zo zahraničia, že by dostal niečo ten klient alebo videl niečo, čo by on nezvládol. Hej, stále je to ako keby, že taký safe place, že dostane len to, čo naozaj zvládne a preto, lebo ľudia sa boja, kto vie, čo ja uvidím a tak, ale nemyslím si, že toto je to, čoho by sa mali bať, ako skutočne aj to vyššie vedomie tu na to, aby nás chránilo, aby vlastne na nás dávalo pozor a prečo by nám dávalo niečo, z čoho sa budeme psychicky rúcať. Terapie slouží k tomu, aby člověku pomohla. Takže získáváme sice odpovědi, které jsou překvapivé, mysl otevírající, ale nejsou destruktivní. Neslouží k tomu, aby člověk ublížili. Ja by som povedala, že úplne čo je na tej terapii je to, že zrazu sami seba vidíme inak a tie nové možnosti, toto je podľa mňa najväčší prínos toho, čo dokážeme z tej terapie vyťažiť, že jednoducho my zrazu fakt vidíme to, čo sme dovtedy nevideli. Ono to bolo pri nás, len my sme proste mali tie svoje klapky a bolo to pre nás niečo, čo neexistuje a zrazu to vidím, že aj to viem urobiť, aj takto viem urobiť a otvára sa nám úplne nový vesmír a to je na tom skvelé. Super. Tak jo, tak já moc krát děkuju za tvé povídání, za tvé představení. Přeju ti hodně spokojených klientů a pokud se chceš s diváky rozloučit, tak teď je ta správná chvíle. Takže ďakujem veľmi pekne za rozhovor a dúfam, že
všetci, ktorí o tom rozmýšľate, to skutočne pretavíte do tej skutočnosti a prídete na sedenie už ku komukoľvek, to je k vám bližšie a rozhodne nebudete ľutovať. Je to skutočne úžasná skúsenosť. Dobře, Tak tak to s vami lúčim. moc krát děkuju a Ďakujem. přeji divákům hodně pozitivních zkušeností, hodně uzdravení, hodně prožitků vlastního já, případně zdroje nebo jednoty. Zkrátka, aby ten život po sezení byl lepší, než byl předtím. Mhm. Naschledanou. Super. Dovidenia.